Ten presun bol náročný, ale patrí to k tomu hokeju a k týmto sústredeniam, takže je to v pohode. No ani veľmi nevrátim, ten dosť bol skorý, takže v podstate skôr sa to spálo v tom lietadle. Dneska sme sa skôr tak rozcvičili, nepracovali sme na nejakej kondícii, ale skôr sme ako sa rozcvičili iba pred ľadom, aby potom sedení v lietadle a v autobuse nejaké zranenie prišlo na tréningu. Tréning na ľade bol výborný, bol taký rýchlostný, taký vlastne, ako by som to nazval, preberací po takom cestovatom dní. Tak hory a naokolo sú krásne, takže to vidno a je to veľmi pekné prostredie a bude tu sice ťažké tréning 10 dní, ale toto prostredie nám to aspoň spriemní.